Cestou z roboty sme si všimli túto špinavú zaplesnevenú fasádu, tak sme sa rozhodli, že oslovíme správcu a navrhneme mu, že mu spravíme vzorku čistenia zadarmo. Zdravím, my sme do spoločnosti Elnes a my sme išli okolo a sme si viackrát všimli vašu bytovku a vnímame, že jej stav by si zaslúžil trošku pozornosti z našej strany. Čo by ste povedali na to, keby sme vám urobili bezplatnú vzorku čistenia, ale že veľmi veľkú vzorku na tej najšpinavšej časti fasády? Tak určite som za. Môžeme to vyskúšať, aby ľudia vlastne videli, aké to vyzerá, keď je to očistené a keď je to zanesené. Tak, pán správca, chcem sa spýtať, ako sa vám páči naša práca? No tak je to veľa krajšie, lepšie, ako to ráno vyzeralo. Keď sa začínali práce, tak vidie, že to má svoj význam. Ak chcete, aby aj vaša bytovka vyzerala takto, stačí nás kontaktovať na našich kontaktných údajoch.